Prepichol som kamarátovi kondom a otehotnila mu mama. Ja milujem kantra, mám tam 53 level šarpa. Dobre sa mi to aj hrá. OK, takže vás vítam u nového videa. Dneska som tu ja, B-boy. A som tu spolu aj s chalanmi. Chalani. Drž písky už a hraj. Freaks, Victorio a Twiller, dobre? Sound resumed. Ty si prestaň. Tak asi ty ako. Ty si prestaň. Ja som mu rozjebal. Dneska, veď ale to čo? Joj, ja som ani som nestihol hrať a už ste zabili sa. Takéto hry ja ani môžem. Ani som nestihol povedať čo hráme. Ja som mu na... Pozrie sa na to slabka tam dole. Počúvaj, keby si keby ty Bratislavčan stojíš vedľa mňa v realite, tak ja ti poviem, že aha, kto tu je to len, čo mi ramena môže oblizovať. To mi nespadol mikrofón. Vysvetlite, o čo ide v tejto hre. A ja neviem. No proste schovávaš sa a niekto ťa musí hľadať. Prečne tak? Prečne tak? Baterka ti ide pravým tlačítkom. Dobre, a to jak vyzerám, chalani? A ešte dlho sa budem na seba... Ja slasher teraz. Ešte dlho sa budem na seba pozerať? A ja sa volám ako dlho. A už. No, pozrej. Aha, vypla sa electricity. Nesvieť! To či vypnem? Ticho bude, ticho bude, lebo nepočujem svoje hlasivky cez to. Ticho. Presekla ma to teraz. Ticho. Idem zmeniť pozíčku, chalani. Hej, hej, choď, kľudne. Ja si rád vypočujem tvoje kroky. To čo tu je? Sprcha? O, dobre, takže blízko sprch. No, asi nie, no. To čo tu? Idem si vy... Ježiš, asi idem umyť ruky. Drž ľubu. Umyš si. To tebe si... tá baterka aj cez steny svieti, vieš o to? Ale že? Tu. Je, ja som to videl. Tu. Aha. Ešte raz sa zakokci. To čo je za záchodová keva, ty kokot. Martina, k tebe tá baterka svieti cez one, takže on o tebe vie. Ticho buď. Niečo. Držte teraz. Čo sa ti dá znieť? Ubijem ho ti. Semej nejak. Mne dá. Poď sa ja, nerob. Kurva! Nie, nie! Ale nie, to predtým... sa končí hra? No? Nie, to ono sa nezbraň teraz. To teraz, sa teraz dostane Mario zbraň. Mario, teraz bude fight. Freaks versus Twiller. Yo. Idete chaláni, to čo to máš za Boba Mardyho za obraz? Čo čo, Armardy? Armány. Oh, Mario! Pozor! Poďte! Jero! Mario. Veď to neprestrelné sklový... To je kokos! Ezu! To jak ho zabil? To bola frajerina takzvaná. Dobrý si, dobrý si. To bola... Frajerinka. Chalani, ale hádam. Hádam sa... To je debil! Ty prestaň! Ticho buďte teraz, chlapci. To sa nedá, ale proste on keď začne biť, tak už neprestaneš. To čo? Dobre, vyhrali sme. A koniec som si nezahral pre nič. Proste ja lebo decko začne búchať furt, jak... Tak ty si to počúvaj. Teraz si mal kokoť strieľať po mne. Tu máš karty. Ešte si mi aj najmal. Fajne sme si zahrali. OK, tak sme tu u druhého kola. Slasher IV. A táto mapa ako, toto je celkom dobrá mapa, no. Ale šasni. No, trochu sa zaslo. Tak, je to sná. Ty sa zapína flashlight, ja vidím holý kokot akože. Videl som svetlo. No aj prečo... Kto tu svieti? Maria. Kto? To kto je? To kto je? To tu je? Nie! To tu je? Hardy, to si ty? Zhasni! Zhasni! Zhasni, Viktor! Mne tu všetci vychúli. Chalani, orientujte sa podľa mapy. Ticho. Dobre. Niekto nie je okolo, môžem si poskrvať nos. Ja, to je strašne veľká tá mapa. Tak si kúp. Papiči zmala. Tak sa prechádzajme. To čo? Dobre, prečo? Prečo? Prečo je to svetlé hento? To čo kurva? Idem tu dope. Ej kokot, ja mám stresy. To čo tu pípa?
Počuli ste to, chalani? To čo? Vy ste v tej mesiarni? Hej, mesiarni, vieš, preto... Pozri, jak sa dohráva táto mapa. Humane, vy ste v tej mesiarni? Vy tam vzadu je tá mesiareň, nie? Nie si HTP. Ešte raz. Vás som sa skoro posral. Zasni! Skoro som sa posral, vy ma tu začali tak triasť. To čo tam robia? To čo tu robíte, chalani? Ako sa píše do týmu? Neviem, ako sa píše do týmu. Nie, to je... Chalani! Je tam pred vami. Ale čo mám robiť? Je tam pred vami. To nerobí. To nerobí ten Twitter. To nerobí. Kurva! Nefunguje, nedá sa to premiesňovať, kurva. Tak krásne budem na to. Let's do this again. Znova slashko. Lebo ťa nikto nezabil. Lebo keď ona, keď si ona. Hej. Si povedal. Ale tu fakt... Teraz ticho buď. Teraz buď ticho. Počkaj, to je tu pri mne, to je pri mne. To som ja, zasa Viktoria. Zem spavnil, sme sa na tom istili. Čím sa začupím, čím sa začupím. Serus. Ticho, vysvieť. Ja začupím. Nie, nesvieť. Poď za mnou. A čím začupím. Nesvieť. Neviem čím čupíš hovnom, co to robí. Dobre, poďme si dať vodu, Viktor. Máš rád teplú alebo studenú? Načupuj mi. Akú. Letnú. Mám rád letnú. Bad, otváram jak. Zamočník, jak sa cíti. Pozeraj, tu je špajza. Poď do špajze. Kde si? Zasvieť. Ono sa nedá dostať do tie. Zhasni. Ticho! Nie. Zhasni! Viktor, ideme ho zabiť, Viktor. No, tak nejdeme, no. Poď, Marci, poď. My si ho zabili. Dobre. Čo tam rozbil? To sa nechci vieť, čo som urobil. Čo si urobil? Zdvihol som tú stoličku do hluvcu a dupol som na ňu. Dobre, tího veľa nie ide vás hľadať. Ako sa zapína žiarovka? Pravím na myši. Ako sa... Čím začupím? Čo mi nejde zapnúť žiarovka? Toto svietil. Niekto chápeš? Niekto je kto? F-kom? Pravím tlačítkom na myši. Áno. Stlačím pravé a F-ko, aby sa svietilo. Nič. E-čko, ty primitív. E-čko? Mhm. Fakt? Mhm. Bože, ty si idiot, si mi nemohol skorej povedať. Teraz ticho. To komu to vrzgajú tie žabky? Komu to vrzgajú tie papuče? To mne vrzgajú kolena. No toto. Takáto tma. Idem na cipu, kámo. No to je idiot. Ste sa pozrali, žak? Nie. To si nasral do očí. To... Nie, chalani, veď. Ale áno. Čo mi tu drúzgaš? To čo? Bože, posral. Už ho krčí. Posral som sa. On sa zakempil niekde, podľa mňa. A tu je! Kde? Pečo, pstrne! Nechcel by som počúvať. Ideme na to. Kto tu svíti zas? To je Viktoria? Hej. Nie. Počkaj, my sme tu všetci, poďme sa schytiť spolu. Hej, poďme. Počkajte na mňa. Nech nás nenájde ani za hovno. A Martin. Poďte sem do Siemens. Je, strieľať, čo? Poďme preč. A počkajte ma. Tak a kde? Tu poď. Čo máš, čo si jedol, kečup, alebo čo máš na ksichte? Helmans. Keď tak ho zbijeme všetci, dobre? Riadne. A tu niekde. Poriť ho vy. Vyšľaskame. Ale čakaj už. Kde mám ísť? Tam, tu dovnútra po mne. Sem po mne. Aha, tu. Kukas, ani dostane do... Počkaj, daj mi stupaka. Čo je sa za tie internety a nesvieť?
ako prestan tu vyšviecovať. Ja len čo je. Ty kokot, ty čo tu osvecuješ? Vysvietený kokot. Zas mi nejde baterka. Vysvietili ťa za kokota? To čo mi tu sa baterka? To čo mi? Ja som sa skoro posral, zmizni do pina. Vysral som si, oko. To čo chodia sa radi do takýchto malých dverí, alebo prečo sú na nich? To sa vieš akože začupíš. A vysereš sa. No toto. Hej. To čo sú tu mreže? Dobre, info mu dávate. Veď ale boha, mreže sú tu všade, tak mám. A už máme guny. Guny? No, no. Na piču. Motherfucker. Chalani, idem. Mapa, fuck, akože impact. Nie, on je tu, on je tu, on je tu. Kde? Tu. Kde? Definuj tu. Ohohohohoho. Mojka si traja. Vyhrali sme vlastne, ja že som Bren. Poď čempu. Poď čempu. Poď začne strieľať, dvakrát netrafí. Posledné kolo. A som asi ako nemohol. Koľké kolo? Ja neviem. Neviem jedno. Koľká kola? A to tiež nevidím. Ahoj. Tak kto tu je? Pokaznú baterku mám zase. It's me, Twiller. Tak čo? Traja sme tu, chalani, traja sme tu, jak onej, na guláš, keby mám jej. Nie. Poďme sa mu tu schovať. Ne, poďme. A ja neho zbijeme? Ale cez tie dvere sa dá prechádzať. Nie, cez len tie dvere sa dá prechádzať a on vyjde. Nedá. Dokto mi to svieti? Chalani, on nás našiel. Dokto mi to svieti, len ako? On už. Ticho bude, neviem kde ste. Ja som vás tu počul svietiť, ale neviem kde ste. Počul si nás tu svietiť? Akurát neže si robí diskotéku za dverami. Joj, tu je jeden! Do piči! Že ty? Nie! Tomáš, pohľad. Nie! Nie! Ešte niečo? Po jednom strieľam a druhým. Je diskotéku za dverami. Ok, no ľudia, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like, poďte na týchto tipkov. Siete. A čaute.